Tak, ahojte, vítam vás pri novom videu. Dneska máme vonku fakt nádherné počasie, takže máme v pláne, že sa pôjdeme pozrieť do centra Brna, trošku si to tam pochodíme, možno aj niečo ochutnáme, to ešte uvidíme. Ja mám už za sebou ranné kardio, tak ako každé ráno 30 minút na stacionárnom bicykli. Už mám za sebou aj sprchu, ako môžete vidieť, ešte tie vlasy sú také trošku mokré, také všelijaké strapaté. A večer nás určite čaká zase gym, takže tam vás tiež so sebou zoberiem a uvidíme, čo nám ešte dnešný deň dá. Mňa teda ešte čakajú raňajky. Ráno som vlastne fotila aj check-in trénerovi. Nie je to síce momentálne nič moc, keďže som ešte stále v objeme. A ja si idem dať raňajky a potom sa pôjdeme nachystať. Tak, na mojich raňajkách sa toho zatiaľ moc nezmenilo. Stále mám bielka, 2 vajíčka, ďalej tam máme teda ovsené vločky. Na nich sa zmenilo jedine to, že namiesto 100 gramov tam mám už iba 70. Za chvíľočku k ním ešte pridáme aj banán a škoricu. No a to je vlastne jediná taká zmena, čo sa zatiaľ udiala v mojom jedálničku. Ja to idem teda spapať a môžeme vyraziť. Do prdele, kde to zas mám? Kde to je? Je to. Takže tie vajíčka si dáme na tanier a vám ukážem, akým spôsobom ich jem. Pekne to dáme z toho hrnca von. Tak, vajíčka máme premiestnené. No a ja ich mám tým štýlom, že to nakrájam. A ešte si odvážime gram soli. Používam himalajskú sol, mám ju v takejto myštičke. A takže si odvážime gram. Tak. Už len tie vajíčka posolíme. Ešte si tam šupnem banán. Tento už má čosi za sebou. Tak a dáme, koľko potrebujeme. Tak, fajn. To by sme mali. Môžeme konečne jesť. Tak, ja už som skoro ready. Ešte posledné úpravy. Už mi stihli aj vlásky pekne uschnúť. Tak, ešte na ne dáme olejček. Momentálne používam tento LCF, ale už je chudák taký celý. Kláme na končeky. Ready to go. We're invincible. Inak, ak ste niekedy chceli skúsiť Popeyes, tak už to ponovom otvorili aj v Brne. Takže ak sem budete mať cestu, tak môžete skúsiť. My sme to zatiaľ ešte neskúšali. Mne to úprimne ani úplne nejde na chuť. A keďže máme krásny slnečný deň, teplota vzduchu siaha na 30 stupňov, tak si to žiada, čo? Povedzte nám, pane. Zmrzlinu. Áno. Takže ideme na zmrzlinu, ktorá sa volá Ešte jednu. Je to údajne najlepšia zmrzlina v Brne. My sme ju mali možno zatiaľ skúsiť raz. A inú zmrzlinu v Brne som ja ešte zatiaľ ani nechutnala, aj keď som tu už 5 rokov, ale... Ochutnali, tak sme chceli ešte jednu. No áno, takže ten názov je akože úplne vystihujúci. A oni si robia vlastne domácu zmrzlinu.
je fakt, že je brutálne smotanová. Pre nás laktointolerantných úplne, že top. Ale mám so sebou tabletky, ktoré vlastne potláčajú tú laktózu. Enzym laktáza je to. No a oni si robia aj vlastné domáce kornútky. Majú to fakt namakané a vždycky sú tam obrovské rady ľudí. Takže dúfajme, že dnes budeme jedni z mála, čo si chcú dať tú zmrzlinu, aj keď pochybujem. Ale dneska celkovo je to Brno také nejaké prázdnejšie, čo sa čudujem. Pretože cez víkendy to tak nebýva, ale už sú asi všetci na dovolenke. Naše šťastie. Tak už máme naše studené šťastie. Ja som si dala príchuť pistácia a Kevin má Raffaello slaný karamel. Inak ešte k tým... Už mi to tečie. Jasné, vlasy tam mám. K tým ich kornútkom, tak tie kornútky chutia úplne ako keď máte také tie wafle, také tie keksíkové a sú pospájané tým karamelom. Tak úplne totožná chuť. Čo robíš? Úplne sú tam kúsky pistácie. Inak my sme vlastne od Barcelony ani nemali žiadny cheat day, ani žiadny cheat meal, ani nič. Teda dobre, no, ja som mala jednu sviečkovú, keď som bola kamoške na rozlúčke so Slobodou. Ale tak aj to som vtedy skoro nič nejedla, takže to sa nepočíta úplne. Takže aspoň môžete vidieť, že to nemusí byť tak, že musíte mať vyslovene každý týždeň jeden cheat meal. Dá sa to zvládať aj bez toho. Máme veľa papania, tak aj nemáme potrebu. Bože, to je dobré. No. Čo tu zase robíte? Momentálne sedíme v šalinke už asi tak 10 minút, pretože zase sa niečo pokazilo. A asi sa to uvaríme, pretože vypli klimatizáciu. Je to na porazenie. Tak, my sme už doma z mesta a ja začínam tam, kde som predtým aj končila, takže zase v kuchyni. Idem si dať rovno predtréningové jedlo, ktoré bude spočívať. Mala by tam byť rýžová kaša, ale keďže mi rýžová kaša došla, tak ju nahradíme rýžou. Takže si dáme rovnaký pomer. Ja to už mám rozvážené, že o 100 gramov v surovom stave pripadá na 240 gramov v uvarenom. Takže si to podľa toho naložím. Mám takúto krásnu lyžičku na to. Takže máme 240 ryže. Teraz do toho dáme gram soli zase. Tak. A ešte si dáme proťák. Ten momentálne používam tento od Amixu. A mám príchuť čokoláda. Teraz fajnovo shakey. Dám si ohrať rýžu a ešte si do nej pridáme mandlové maslo. Nemám rada také tie, že si spravíte ten protein drip, či ako sa to volá, že zmiešate proteín s vodou 1:1 a máte z toho takéto masielko alebo takú tú polevu. Mne to vôbec teda nechutí, pretože tam strašne cítim také
také umelé pachute z toho proteínu. Ja si radšej vždycky, keď nemám tú rýžovú kašu, tak si vyšejkujem zvlášť proťák a zvlášť zjem takto tú rýžu s maslom. Ale samozrejme, keď mám rýžovú kašu, tak to normálne vmiešam do nej ten proteín. Ale nemám to rada hen tak, že si to zmiešate zvlášť. Už som ináč taká hladná. Odvážime ešte mandlové maslíčko. Tak, máme už aj maslíčko. Aj nové. Tak a ešte k tréningovému jedlu si vždycky dávam berberín. A idem si vychutnať konečne jedlo, lebo už som strašne hladná. A pôjdeme na tréning. Dneska nás čaká tréning v vršku. Takže si z neho ukážeme nejakých pár zostrihov. A dobrú chuť. Jak dneska, keď sme boli v meste, tak sme sa zastavili aj v obchodoch a absolútne som nemala v pláne, že by som si niečo kupovala. No a sme doma a so mnou sú doma 4 nové šaty. Takže vám ich rovno aj ukážem. Toto sú šaty číslo 1. Tieto šaty som kupovala v Zare a dokonca majú aj pod sukňou, že aj keby vám ju podfúkne, tak to majú ešte také kraťasky. Takže vôbec sa nemusíte ničoho báť. Šaty číslo 2 som kupovala v Rezervede. Majú takýto vzor. Tieto som zvažovala, či ich kúpiť, ale nakoniec som si ich kúpila. Celkom sa mi zapáčili. Len je to taký materiál, že není to úplne také elastické. Šaty číslo 3, tieto sa mi páči asi zo všetkých. Taká úplne bledučko. Alebo žltá farba. Kde som tiež kupovala v Rezervede. Dokonca ich mali ešte aj v zlave. A z týchto som si dokonca musela zobrať M-ko, pretože jak to má tuto ten dekolt, tak mi to tam nesedelo, sa mi to stále otváralo na tých menších. Ale z týchto som úplne nadšená. Posledné šaty sú taký trošičku výstrel. Niekomu sa budú páčiť, niekto si povie, že fuj, otras. Tak teraz pozerajte. Vydávne, či sa mi takéto niečo páčilo. Ale príde mi to, že vyzerám úplne tá, čo bola taká tá zlá z Harryho Pottera, taká tá profesorka. Tak tá nosila takéto veci. Ale ja som s tým spokojná. Je to také Barbie. A to máme z dnešného outfit checku. Alebo teda checku nákupu. Všetko. A ja sa už teda idem prezliecť do tréningového oblečenia. A ideme konečne makať. Tak ja už mám po tréningu, myslím si, že pumpa celkom fajn. No, my sme už teda skončili v gyme, ale počasie nám hlási, že je akurát nad nami najväčšia búrka
A my sme není autom. A domov to máme tak 15 minút pešo. Ešte ideme do Teska. Ale ja neviem, čo bude akurát. To nemôžeme ísť len takého dažďa. Ďakujeme. Ty kokos. Hovoril, že poďme radšej autom. A ja som mala takého trošičku tušáka, že či nepôjdeme radšej autom. A ja, že nie, však prejdeme sa. Dneska máme takový prechádzkový deň. Tak... Tak 4:30. Tak, my už sme doma z gymu. Išli sme radšej Boltom, keďže vonku je fakt búrka. Našťastie v tom čase, čo sme šli tým Boltom, tak už až tak nepršalo, ale nemohli sme to riskovať, že by sme šli 15 minút pešo, pretože by sme boli do nitky mokrí. A máme teda 9 hodín, už pomaly 9:45. A mňa ešte čaká meal prep tak na 3 dní dopredu. Takže budem hore tak do 11, možno 11:30 zase. Trošku som sa zase prepočítala. No a tým, že ma ešte čaká toľko práce, tak by som sa s vami touto cestou chcela rozlúčiť. Takže my sa vidíme pri ďalšom videu. Nezabudnite mi dať dolu pod videom vašu podporu formou lajku, komentu. Určite nezabudnite dať odber. A my sa teda vidíme pri ďalšom videu.